So you still can sit in a relaxed way. I give some instructions or ideas how you could start your practice today. Takže môžete sedieť pohodlne a ja poviem inštrukcie alebo také nejaké inšpirácie na to, ako dnes meditovať. I won't give the full Vipassana instructions. I will give this in the afternoon for the beginners only. Plnú inštrukciu k meditácii Vipassana dám až po obede o druhej. And for others, you partly know it. And I will add from day to day something. Ostatní to už možno poznáte. Ja každý deň tak o tejto 9. budem pridávať také inštrukcie a také návody. For the first day, what could be of importance is just to arrive, to settle in your posture. Takže na prvý deň kurzu je dobré prísť a usadiť sa, tak sa pohodlne usadiť. And maybe also slowly getting the mind settled. A taktiež pomaly a pomaly ukotviť, usadiť aj mysel. But here it's very important that we don't work with force. Ale je veľmi dôležité nepracovať so silou. But it's more about, well, creating conditions. Je to viac o tom vytvárať podmienky. So the instruction for the first day I would like to keep very simple. Takže tie inštrukcie na prvý deň budú veľmi jednoduché. And it's an interesting instruction that can be found also in the so-called Satipatthana Sutta or the Discourse on the Establishment of Mindfulness. A sú to zaujímavé inštrukcie, ktoré sa dajú nájsť aj v Satipatthane Sutte, čiže Sutta, ktorá opisuje rozvoj všímavosti. Here the Buddha would give detailed instructions about different areas of where to be aware of. V tejto sute Buddha dal detailné inštrukcie oblasti, o ktorých máme byť vedomí. Starting with mindfulness of the body. Začíname všímavosťou voči telu. And there are many different ways of being aware of the body that are described. Je veľa rôznych spôsobov, ako byť bdelý na tele. And one of them is also being aware of the breathing, which is also physically thing happening. Jednou z nich je byť si vedomý dýchu. Dých je tiež fyzický aspekt nášho tela. However, after the whole different instructions on how one could be aware of the body, there is only one line left. A potom, ako sú opísané všetky tie rôzne oblasti tela, ktoré sa dajú pozorovať, zostáva už len jedna veta. Which sometimes is overseen. Ktorá je niekedy prehliadaná. But it can provide a framework or attitude how to be with all this experience. Ale môže nám dať taký rámec, ako narábať s týmito zážitkami. And here it says, be mindful. There is a body. Je tam povedané, buďte všímaví, je tu telo. To the extent necessary for clear awareness and continuous mindfulness. Do takej miery, aká je dôležitá pre jasné porozumenie a jasnú všímavosť. So this phrase, there is a body, can be seen just as an instruction rather than a metaphysical statement or whatever.
Čiže táto veta, že je tu telo, môže byť videná ako inštrukcia a nie ako nejaká nejaký metafyzický or it can pravda. Be used as a kind of mental note. Alebo to môže byť použité ako mentálna poznámka. And a mental note can point to what we can experience. A táto mentálna poznámka nás vie nasmerovať voči tomu, čo vieme zažiť, prežiť. So we can experience the sense of the body sitting here. Môžeme mať zážitok tela, ako tu sedí. And that sounds very general. To znie veľmi všeobecne. But this is exactly what can be useful. Ale to je presne to, čo dokáže byť veľmi užitočné. And this just being aware of the sense, the felt sense of the body can help to settle. Tento jednoduchý, obyčajný pocit tela nám vie pomôcť tom, aby sme sa usadili. And this can be especially of benefit in the beginning. To vie byť veľmi napomocné, hlavne na začiatku. First, because it's very simple. Poprvé, pretože to je veľmi jednoduché. And second, because often we start with the instruction of being aware of the breathing or a specific area of breathing. A po druhé, pretože väčšina inštrukcií na začiatok je pozorovať dých alebo nejakú určitú oblasť dýchu. And that can be very useful. To vie byť veľmi užitočné. Especially over the longer periods of time. Špeciálne počas dlhších kurzov alebo dlhšie meditácie. But often it also brings some little problems, especially in the beginning. Ale zároveň to dokáže priniesť aj určité problémy. So people get sometimes overfocused on the breath. Niekedy sa stáva, že ľudia sa príliš veľmi sústredia na dých. They try too hard or try to influence the breath in some way so that they really can feel it. Skúšajú to moc silno alebo nejakým spôsobom ovplyvňujú ten dých tak, aby ho lepšie cítili. Or in the beginning just feeling the breath in a certain area is simply still too subtle for the mind to settle. Alebo niekedy je ten dých príliš jemný na to, aby sa na ňom mysel usadila. Okay. So a bigger framework can be helpful. Takže ten väčší rámec, ktorý sa dá pozorovať, so môže byť užitočný. What I suggest is rather than immediately zooming into the breath or the nostrils or the abdomen. Takže čo vám radím takto na začiatok je, že namiesto toho takého rýchleho zafokusovania sa do jedného bodu, ako napríklad na nos alebo na brucho, Rather kind of have this bigger framework of whole body, the sense, the felt sense of the body. Skôr si uvedomte celé telo, celý ten rámec toho tela a takéto precítenie celej našej telesnosti. Okay. So today I speak with closed eyes because I didn't sleep well. Takže dnes budem hovoriť so zavretými očami, lebo som sa dobre nevyspal. So please forgive me. Prosím, prepáčte mi. Still, I go on a little bit. When feeling the body in general, we kind of naturally become also aware of the breathing. Keď precitujeme to telo, tak prirodzene tam príde aj to pozorovanie dýchu. We might be aware after some time of just in general the body breathing. Môžeme byť si len vedomí takého všeobecného dýchu tela, alebo ako to telo dýcha. Without having a preoccupation of how or where we should feel the breath. Bez toho, aby sme tam mali nejakú predpojatosť v tom, že kde by sme ho mali cítiť alebo ako by sme ho mali cítiť. Without necessarily having to narrow on a small area.
aj bez tej podmienky takého zúženia sa do nejakej malej oblasti. So and then after a while what we can do is we can play with that, being aware of the body in general, being aware of the body breathing, or if you feel like you might narrow to some area, but then maybe also open up again. A potom sa s tým môžeme trochu hrať, môžeme pozorovať všeobecné to telo také v tom širšom rámci a niekedy možno zúžiť to do toho menšieho miesta, ale potom to opäť zase otvoriť do celého tela. And you might sometimes remind yourself just with this phrase, there is a body or body sitting. A môžeme si tak pripomínať tú frázu, že je tu telo, alebo to telo teraz sedí. Or even body breathing. Alebo telo dýcha. And then you might feel it in different ways. Potom to môžete precítiť rôznymi spôsobmi. So, would like to give some advice for beginners, but also for experienced meditators. Takže mám jednu radu pre začiatočníkov, ale aj pre skúsených meditujúcich. Probably one might be aware of the body sitting, the body breathing, maybe two breaths, not much more, and then the mind is wandering. Thoughts arise. Takže môžete si budete vedomí, ako to telo sedí alebo ako to telo dýcha, ale možno tak také dva výdychy, nádychy a potom sa mysel začne túlať. So don't think that this is a mistake. Nemyslíte si, že toto je chyba. It's just natural. Je to prirodzené. There is no need to get upset about it. Nie je potreba sa kvôli tomuto nahnevať. Because it happens to everyone. To sa deje úplne každému. So rather what we can do is to acknowledge it when we are aware of thinking. Lepšie je si to uvedomiť, že sme si všimli to myslenie. That means it's a moment of mindfulness. A to už je moment všímavosti. So can you see the difference of being lost in the content of thoughts or being aware that there is thinking happening? Vidíte ten rozdiel, keď ste stratení v tom prúde myšlienok, v tom myslení, alebo keď ste si vedomí tých jednotlivých myšlienok, ako sa objavujú? So this difference of perspective is crucial. Tento rozdiel v perspektíve je zásadný. So and then once being aware that thinking happens, simply start again. Potom ako si uvedomíte, že došlo k tomu mysleniu, tak jednoducho začnite znova. Kind of starting again to connect with this felt sense of the body or the felt sense of breathing body. Znova sa napojte na ten pocit tela alebo na pocit, ako telo dýcha. Maybe short time and then it happens again. No, možno po krátkej dobe sa to stane znova. So just being patient and seeing it as a process that is part of the whole thing. A je treba byť trpezlivý a vidieť to ako proces, ktorý je súčasťou celého so tohto. We are not fighting our minds. Takže nebojujeme s našou mysľou. But we're learning to understand it and to be aware of all these processes. Učíme sa ju pochopiť a byť si vedomí všetkých týchto procesov. But we're starting with being aware with the body as a main focus because this is more gross, more easy to connect with, not changing so fast. Ale teda začíname s pozorovaním tela, pretože je také hrubšie, viditeľnejšie, nemení sa až tak rýchlo. So in the sense of from the gross to the more subtle. Čiže postupujeme tým štýlom od hrubého k jemnejšiemu. Okay, so let us stretch if you want and then sit for
was just teaching in Germany, and they wanted to know exactly how many minutes we will sit, otherwise they got nervous. Okay. So we have few Germans here. Are there Germans here? We will we will sit exactly for 35 minutes. Takže môžete sa trochu natiahnuť, pohnúť sa a potom budeme sedieť presne 35 minút. Because afterwards I give short instruction on walking meditation. A potom bude inštrukcia, krátka inštrukcia na meditáciu chôdzi. And the beginning of this sitting I will speak and then it will be silent. Mm-hmm. Takže ešte na začiatku tohto sedu budem trochu hovoriť a potom bude ticho. While the other sittings I will be silent. A tie ostatné sedenia už budú v tichu. Taking your time to arrive here and now. Dajte si čas a príďte sem a teraz. Maybe being aware of the silence and the sounds in the silence. Možno si uvedomte ticho a tie zvuky v tichu. And then also arriving in the body, in the felt sense of the body sitting here. A precíte ten pocit tela, ako tu sedí. That could be in the beginning just a general sense of the body, or in order to connect better, just feel a few spots in the body, like for example the touching of the feet or of the legs on the mat. Môže to byť všeobecné precítenie celého tela alebo na také lepšie prepojenie sa to môžu byť aj niektoré body dotyku s madracom alebo dotyku rúk alebo pár takých dotykových bodov. Or it might also be the touch of the buttocks on the cushion. Alebo to môže byť dotyk zadku s podložkou, s vankúšom. So really allowing yourself to feel the touch on the ground without holding back anything. Takže je to jednoduché precítenie dotykov zo zeme, bez toho, aby ste sa hocičoho držali. Or you might feel
the spine, the back, the sensations along the back. Alebo môžete precítiť chrbticu a počítky na chrbte a chrbtici. Just opening up to what you feel, not feeling more than there is. Buďte otvorení voči tomu, čo cítite. Necíťte tam to, čo tam nie je. Or on the front side of the body, like the abdomen, the chest, and this area, whatever you sense there, you sense it. Môžete si precítiť aj prednú časť tela, brucho, hrudník. Hocičo, čo je tam v cíteniu, si precíťte. And if possible, more than just one moment, several moments. No, pokiaľ je to možné, skúste tam zotrvať dlhšie ako jeden moment. Buďte tam zo pár momentov. Or a good area to really connect with the physical sensations is the area of the hands. Veľmi dobrá oblasť na precítenie fyzických pocitov je oblasť rúk, dlaní. Can you feel your hands? Viete cítiť dlane? In the beginning it's enough to just feel the most obvious sensations in your hands or fingers. Na začiatku stačí pozorovať tie najviditeľnejšie počítky, ktoré máme v rukách, v prstoch. Maybe warm, maybe some touch. Možno teplo, možno nejaký dotyk. You might extend awareness to the arms and shoulders. Môžeme rozšíriť naše vedomie do paží a ramien. And then on top, the head, the face, sensations in the face. A potom môžeme precítiť hlavu a tvár, počítky na tvári. And just as a reminder, you might imagine smiling to yourself just for a moment as a gesture of benevolence for yourself. A môžem vám aj pripomenúť, že je dobré niekedy sa pousmiať vnútorne voči samému sebe ako také gesto vyrovnanosti so samým sebou. And from there extending awareness to the whole body, just in general, feeling the body sitting. A odtiaľ môžeme rozšíriť naše vnímanie celého tela, ako sedí. There is the body. Je tu telo. But don't feel it from a distance, but rather just let awareness just sink into it, into the felt sense of the body. Nevnímajme ho, ako by bolo ďaleko. Vnímajme ho zblízka, znútra, tak precítime
taký ten počitok celej telesnosti vnútornej. And there need not be anything special. Nemusí to byť nič špeciálne. Just those sensations which are there. They may be intense, they may not be intense. It's just as it is. Iba tie pocity, ktoré tam sú, môžu byť intenzívne, nemusia byť intenzívne. Vnímajte iba tie, ktoré tam naozaj sú. You don't need words for the sensations you feel. You don't need to know where exactly in the body they come from. No need for anatomy. Just feeling sensations. Nepotrebujete slova na to, aby ste tie pocity vedeli pomenovať. Nepotrebujete ani vedieť, odkiaľ tie pocity pochádzajú, odkiaľ idú. Nepotrebujete poznať presnú anatómiu tela. Ide tu len o precítenie rôznych pocitov v tele. At some time when kind of being connected with the sensing the body, it might be that you rather naturally become aware of the body breathing in its own way. A po určitom čase takéhoto pozorovania tela a tých telesných pocitov sa môže udiať to, že úplne prirodzene si uvedomíte dých v jeho takej vlastnej podstate. There is the body breathing. Je tu telo, telo dýcha. Allow yourself to relax into the felt sense of the body or the body breathing. Dovolte si precítiť telo, ten dých tela. And there might be thoughts or images arising, and once they arise, can you be aware of them, acknowledge them?
Môžu prísť myšlienky alebo nejaké obrazy. Keď tieto myšlienky a obrazy prídu, tak si ich iba uvedomte a buďte si ich vedomí. You might even use the mental note thinking, or when there are images, seeing. Môžete aj použiť mentálne označovanie, že myšlienky, alebo videnie. And then shifting the attention again to body sitting, body breathing. A potom presunutie pozornosti k telu, ako sedí, alebo k telu, ako dýcha. And so from time to time reminding yourself. Takto raz za čas si pripomeňte samým sebe, že kde je vaša pozornosť. Because I won't remind you now anymore. Pretože odteraz už vás ja nebudem pripomínať.